Dneska vidíme, že červené svetlo sa rozsvecuje a keď zhasnú, tak bude oštartované. Kto to vyhrá? Tak poďme sa pozrieť do tej prvej zákruty. Zdá sa, že Speedmeister mal veľmi dobrý štart a taktiež Ivanux na tých mekých pneumatikách dobre oštartoval. Tam ho aktuálne lifetiming píše na 3. mieste, ale zdá sa, že nie, práve naopak sa prepadol. Ten lifetiming je zmetený. Vidíme, že Speedmeister je teda na prvom mieste, udržal si svoju pole position. Hneď za ním vidíme rúžový Racing Point a okamžite na tretivku klub. Tak navoliť, že ako sa vyvíjajú štartové pozície. A tu to vidíme! Tak tu je problém so safety carom. Nehoda a vyzerá to tak, že máme zaseknutý safety car a toto, Michal, F1 2020. Okay, ja si nemyslím, že je zaseknutý. Mne sa zdá, že on čaká na lídra takýmto spôsobom, že jednoducho zastaví na trati a tu si na to pretekári asi nedali pozor. Trojsekundovú. Môžeme si aj my trošku vydýchnuť, pretože tak toto bolo skutočne veľmi intenzívnych prvých 5 kôl, ale tak predsa len sme v Monaku a tu to vždy stojí za to, na to sme vás už pripravovali, takže chat, čo hovoríte na Lomeku? A vidíme! Tu je katastrofa pre Stena! Sten, kolízia a vyzerá to tak, že prišiel o predné krídlo. Každopádne... Áno, časť predného krídla tam odletela. Už je za boxovou uličkou. Škáva. Aha, vidíme, že... A nie, reštartovať preteky. V tomto momente je veľká cena Monaka späť v plnom tempe. Tak a poďme teda. A pozor, túto Hero Stein to okamžite skúša. Tak toto je ohromný manéver. Poďme každej strane do kasino. Vidíme Karagan. Áno, vraťme sa na to prvé miesto, kde Hero Stein teda preberá vedenie po ohromnom manévre. Po vonkajšej strane okamžite tam aj na Speedmeistera utočí Ivanux. Tak čo sa... Tam aj počkej na to predné krídlo. Áno, je to tak. A taktiež sme už videli, že Abdul je teda oveľa rýchlejší pretekár a tu iba hľada teda tú skulinku na predbehnutie. Ale tomuto by som rád pridal to... Tak asi si to zakríkol, Mišo. Asi si to zakríkol. Obrovská nehoda Abdula, jedného z najlepších a najrýchlejších pretekárov. A opäť je na tretí safety car. Wow, tretí safety car. Toto sme... Povedzme si pravdu, čakali, pretože je to taká trať minimálne vo virtuálne. Tom overtake a teraz to opäť vyskúša na vnútornú stranu, tam je ale Hero Stein veľmi dôrazný na... Pozor, Ivanuk sa teraz dostáva pred neho, fantastický manéver z prvej zákruty, teraz si na to počkal a kde sa dvaja bijú, tretí vyhrávi, pretože Ivanuk, ale teraz pozor, tam je kontakt medzi oboma pretekármi a zdá sa, že to obaja ustali, tak toto sú skutočne preteky ako cestovných automobilov, kde je to dvere na dvere, plné kontaktov, tak toto sa vo Formule 1 len tak nevidí. A Ivanuk sa doslova so širokými lakťami natlačil pred Sutter, vypadáva z dnešných pretekov, tam skončil v bariére v prvej zákrute Saint-Devold a takže sme tam videli aj pretekárov na sebe a pozor, začína pršať! V Monaku prší! Takže tak, by na toto čakali Hero Stein a Speedmeister! Samozrejme. Že by toto bol ten rozhodujúci moment dnešných pretekov, že Hero Stein si počkal na ten dážď, udržal pneumatiky pri živote aj všetkých pretekárov za sebou. Tak toto je tak, absolútne, to mení všetky taktiky, pretože naozaj prej na monitore v podstate, alebo teda kde vidíš kvapky, vypnutý. To znamená, že tá situácia môže naozaj byť o mnoho horšie ako vidíš a práve preto je jeden, Mišo, bo jeden z tých, ktorý prezúl. Sa poďme pozrieť na Hero Steina, pretože tí sú aktuálne v poslednej zákrute a vidíme že Hero Stein zamieril do boxov, takže toto je ten zlomový okamih, kde sa budú rozhodovať dnešné preteky. Speedmeister Hero a Ivanux ostáva na trati. Vidíme, tak, že... Toto mu môže vyhrať, ale aj prehrať preteky, no uvidím. Práve dostal, pretože tam Mr. Legolas sa šmikol o dosť viacej ako Speedmeister a možno teraz to Speedmeister vyskúša na brzdy, tam prebrzdy, brzdy a prišiel! Wow! Diskvalifikácia Speedmeistera. Víťaz šampionátu robí chybu a končí v bariére a na trati je safety car. Ďalší, Mišo, ďalší. Neuveriteľné scény. Wow, na čo sa to pozeráme? To by do cieľa aj v takomto stave, ale to bude veľmi náročné, pretože tá formula nebude mať takmer žiadny grip na tej prednej náprave. Ja si myslím, že toto je... A to v Monaku naozaj nechcete. Aj pre... Takže sa poďme pozrieť na to, že či dokáže to vôbec doprziť do tej prvej zákruty, vidieť, že má obrovské problémy a Mr. Legolas teraz bude mať veľké problémy, veľkú šancu na to prezviať vedenie. Poďme sa pozrieť do tej vonkajšej kamery a vidíme, že Mr. Legolas preberá vedenie vo veľkej cene Monaka, tak neskutočný zvrat, ako som si už myslel, že Hero Stein to má vo vačku, tak
vôbec, pretože urobil chybu, narazil do safety caru a poškodil. Pozrite sa opäť, fantastický výjazd tej šikany, tam má naozaj lepšie to dávkovanie plynu. Otázne je, či možno nepomáha to, že myslím, že Mišo jazdí aj so zapnutou trakciou na tú strednú úroveň na medium, zatiaľ čo Mr. Legolas z tých onboardov sa mi zdá, že má trakciu úplne vypnutú. Pozrite sa, Mišo je opäť nalepený do raskasu. Tam bol kontakt s bariérou. Naozaj, od Mišo Boja. Videli sme to a týmto práve sa vzdal svojej... ...hnutie možné, tak sa na to poďme pozrieť. Pozrite sa, ako je nalepený na mistrovi Legolasovi, ale zdá sa, že toto už mistr Legolas udrží. Videli sme dnes neuveriteľné preteky, plné nehôd, plné katastrof, plné safety carov, ale nakoniec toto všetko mistr Legolas prežil bez penalizácie a vyhráva veľkú cenu Monaka, ktorú vám prináša Rewind.sk. A ja musím povedať, že klobúk dole, pretože dnes to bola jedna obrovská fantázia s veľkým F.